Šalom. Dnes mám pre teba také slovo, ktoré som vlastne počula na konferencii a pastorka hovorila o tom, že vlastne ak máš to svoje srdce otvorené pre Ježiša, chceš pre ňoho vykonávať dielo tuto na zemi, to znamená, chceš vlastne byť Ježišom a tým pádom požehnávať ľudí okolo seba tými vlastnosťami, ktoré ti Duch Svätý dáva. A ako je veľmi dôležité zistiť, či v tvojom srdci nie sú náhodou kamene. Že skrátka tá pôda v tom srdci je taká zatvrdlá a vlastne to srdce samotné je také pevné, tuhé, proste skrátka je popredkávané. Predsa len, aj keď si ty myslíš, že je mäkké, je mäsité srdce, to znamená, že je schopné lásky, je schopné pokory, je schopné vďačnosti, je schopné prijatia ľudí, neodsudzovania, nesúdenia a zrazu zistíš, že je popredkávané trochu možno zášťou, možno závisťou, možno nejakým zatrknutím, neodpustením. Skrátka, nejaké tie kamene sa v tej pôde toho srdca nájdu. A preto ja ťa vyzývam k tomu, aby si porozmýšľal nad tým, či naozaj máš to srdce mäsité, mäkké, také, s ktorým môže Duch Svätý konať, a či náhodou v tom srdci ešte nie sú nejaké tie kamienky, niečo proste, čo nie je celkom vyriešené, čo by malo ísť preč úplne. Aby to bolo úplne mäkučké, aby mohol s tým Duch Svätý naozaj krásne pracovať. A cez teba, aby mohli ľudia okolo teba vnímať Ježiša. Pretože ty si pre nich akoby tým prvým kontaktom s Ježišom. To znamená, tak ako ty sa budeš správať a ako z teba pôjde ten duch, ako z teba bude vyžarovať ten duch, tak to vlastne bude pre nich to prvé, že príjmem toho Ježiša, nepríjmem toho Ježiša, keď vidím, ako sa on správa, aký je, alebo proste skrátka, čo z neho ide, čo z neho sála. Tak ja ťa k tomu vyzývam, aby si prešiel to svoje srdce, zmäkčil ho ešte viac, vyčistil ho a potom, aby si kráčal v tom svojom okolí a v svojej rodine v tom domnení, že ty si pre nich tým Ježišom, s ktorým sa oni prvýkrát stretnú. Takže buď mocne požehnaný v tomto a nech toto uvedomenie pre teba je prínosným a aby bolo pre teba požehnaním. Maj sa krásne.